Čaute ľudia, moje meno je Knet a ja vás vítam môjho ďalšieho videa na tento kanál a ja vás vítam tuto na Build Battle a máme postaviť pizzu, takže ideme. Prepáčte, som trochu zachrypnutý. Zoberieme si tu na hnedú vlnu a ideme stávať, takže toto bude ten pizzový oný. Viete, čo tam býva? Pašte, že mám taký zachrypnutý hlas, že som sa omluval. Ale proste ja chcem, aby toto video bolo kvalitné, takže... Počkajte. Shit. OK, už to není až tak vidieť, že? Spravíme normálnu pizzu s týmto. Z Ameriky. Sa nám mohla poviesť. Takto. Tak napríklad takto pizza a dáme tam ešte tie červené guličky, čo sú salámky. Mimochodom mám 9 rokov. Nezliem náhodou na nejakých 13, 12, dospelý, nejako tak. No, možno nie, ja. No, nejak tak, no. Toto je pizza. Podľa môjho gusta z Billy. Takto, tu máme toto. Krásne. Určite vyhráme. Takže ideme takto. Bum, takto. Pizza Giuseppe! OK, ideme takto pizzu, ešte dáme toto salámku. Máme ešte pekné a fešné 3 minútky. Takže ideme, tak. A pizza je hotová! A pizza hotová, takže vypadá ako monstrum, ja viem, ale dá sa zjesť, no. Viac menej. Vypadá hrozne, ja viem, no. Takže si užite pár minút v kľudu. Ja sa zatiaľ idem vyčúrať. Tak som späť. A stávajú nám pekné 2 minúty, takže to by sme si mohli pozrieť niečo na Facebooku. Ja? Takže ideme na Facebook. No. Sa stane, toto nebudem ukazovať. Ale tu je Max. Poďte sa, tu je Max. Ja som si ho namenoval Michalo79, lebo sa mi to páči. A to som točil spred roka. Áno, budem točiť vlogy, ale s kamerou. Tak, teraz už len 1 minútka do víťazstva. Yeah, bitch! A budem točiť aj Roblox, to som povedal v úvodnom videu. Koľko už natáčam? 3 minúty. Dobre, teraz to bude 4. A toto je iba taký karatočký build battle, takže... Dobre, no. Dávajte lajky, budem moc šťastný a môžem natočiť Roblox, čo chcete, proste napíšte do komentárov, len mi dávajte lajky a odbery. Ale nerobím to pre peniaze. Mňa to baví natáčať, lebo ja chcem byť slavný proste. A tak. OK, už len 1 minútka, zatiaľ by sme mohli pár na OBS-ko, natáčame už 4 minútky. Tak. Toto. Že aký má význam tvoje meno vo svete? Martin. Čiže láskavá sobota, požehnanie, to bude radosť. Takže
To bolo z takých testov srandovných, neviem, a toto som robil cez, hádajte čo, cez YouCam. A to bola moja fotka so sestrou, tak to vypadá bez okuliarí. A ja mám okuliare, vážne to mám takto nejako. A to som spravil v takom programe tiež. Tak, a to som ja tiež som spravil v programe. A tu je hore, že... A tuto som dal, že chcete ďalšiu sériu, čo by sa stalo, keby. A ja to spravím, ale v Robloxe. Hej. A to je, že čo by sa stalo, keby som bol úžasný, alebo nejak tak. Čo by sa stalo, keby som vám vládol. OK, už máme, takže... toto sa mi nepáči, dám pup. What the fuck za pizzu toto? Za kým? Super pup, toto vôbec není pizza. What the fuck, to vypadá ako nejaká sviečka, alebo čo? What the fuck? Bro. Dal si sa ďalej. Takže všetci tu majú také hovnové tieto ploty. Takže ideme, súcpuli. To som ja. Všetci mi dávajú super pup. Tento mi dal čo, what the fuck? Všetci mi dávajú super pup. Alebo good. Dám super pup. Toto proste pizza, alebo OK, dám ho. OK, nie som zlý. Ale túto pizzu by si mohol ešte vykrášliť, tako to malé, takto malé. To vypadá ako polievka. Polievka? Tam OK, lebo aspoň to je ako polievka, no. Je to polievka. Pizzové kružky. OK, dám mu pup. Lebo sa mi to vôbec nepáči. Ale to sa mi spáčilo, ak to stihol, toto ani neviem. Mozek. Pekne som dávam... Pekné. Dávam good. Tak, Super pup. Toto není pizza. Ani toto. Ale to pup. No, super pup. Keby dačo tak nie som namyšlený. Yes! Yes! Vyhral som! Yes! Motherfucker! A lagi jak svinia. Ty krávo, takže toto bolo koniec tohto videa. Čau ľudia, majte sa dobre. Čau.